5 rokov štúdia prešlo. A ty budúci predseda Slovenskej národnej rady, študent Lícea, zostal si bez národného povedomia. A pozri, ako to dopadlo. Cisár na vás veľmi rýchlo zabudol. A po roku 1867 nechal vás na pospas Maďarom. Smutné časy nastali. No aspoň tú Maticu a slovenské gymnázia sme si vybojovali a to pomohlo splodiť novú generáciu národovcov. Ale aj tie vám Maďari v roku 1875 zobrali. Teba osočúvali. Nazývali ťa divým Urbanom, divokým Slovákom. Každý sa raz stratí, prepadli sme dejin, ale národ tu bude žiť večne. Viete, národ tu bude žiť večne a Petro, treba za ňu bojovať vždy a v každom čase. Predsa mali sme celú škálu odhodlaných Slovákov, ktorí sa presadili na svojom profesionálnom poli.